build battle Turk, hej, je téma. Takže korytnačku ideme stavať. Samozrejme, podľa toho, čo som zistil včera, tak vôbec vás nebaví. Jak sa to upoviem? Vôbec vás nebaví scrap mechanik, hej, takže to nebudem natáčať. A ja som zvyknutý na tie... Ne. Ne. Tak. No a skúsim dneska vyhrať, samozrejme. A... Keby ste sa pýtali, čo to robím, tak to má byť jazierko, hej. Ale idem hneď už asi robiť tú korytnačku. No takže ona má taký... Oné. Ja dúfam, že sa vám build battle bude páčiť. Samozrejme, neviem, prečo to je v angličtine, prečo stvoriteľia Build Battle na tomto serveri to dali do angličtiny. Ja nie som dobrý angličan, hej. Zopár slov viem. Dáme takú zelenú, ne, tu mám. Tu budem mať takto chvostiť, hej. Tu budem mať. Jednu plutu. No, dajme tomu, že to nejak tak vyzerá. Ne, už vyzerá blbo. Tak toto. Proste, Tak toto bude vlastná. Toto sem nejak. Maso. Tak to treba sú. Ne, tak. Samozrejme, v nedeľu vyjde ďalšia časť Atomovej ríše, dlho som už nevydával. Ja neviem, čo robím teraz, hej, proste. Takto, potom tu bude taká hlava. Ja trošku stiším zvuk. No takto nejak. Tu sem. Takto to nahodím. Tak. Ale keď tak rozmýšľam, ona zvykne byť na pláži. Ježiš Maria. Tak. Prečo chvíľu stlačom ičko? A teraz z dlhšiu dobu budem natáčať na takýchto serveroch, pretože proste nemusíte sa pýtať, hej, najviac budem natáčať asi na tomto serveri Survival Games. Pretože podľa mňa to je jediný taký server, ktorý... na ktorom sa dobre točí. No proste to je jedno, ho. Tam. A? To som čo spravil? Ja. Tak.
No, dáme OK, má to nejaký ten tvar. Samozrejme, som si istý, že ja nevyhrám, ani keby som nevedel, čo chcel. OK. Ja už si teraz idem pripraviť na mobile Google. No. Yeah. Ako, má to tvar korytačky, ale to proste ako... Ten... No, proste to vyzerá nejak čudne. Toto je nedostavaná stavba. Ne, to je krokodil. Či krokodil, ja neviem, čo tam píšu. Oblasti. No... OK. To vyzerá čudne. Ako... Nie, že ja by som mal lepšie, ale... Ako čudne. To je zvolené. Tak keby nejaký pštrosy. Tento naozaj trošku vystihol tú korytnačku, ale... Ja ako hlavne kvôli tým chápadlám. Či chápadlám. Nohám. No. Hej, nohám. Proste rukám. Čo to je? Neviem, čo je to. Hej, futbal. Je to také. Ale čo som tam dal za tú partiku, nedáva mi to zmysel. Ale viem, som si istý, že ja to nevyhrám. Tak toto fakt čudne vyzerá. Táto ešte no ako takhle, toto už proste... Pripomína mi to jedného youtubera, nepoviem akého, hej. Ešte to je zlá stavba, ale... Tie oči sa mi trošku... Mohol tam dať s čiernou farbou už. Tak, toto je... To je dačo napísané. Predok. Ako nič také... Tak toto asi najviac vystihuje. Nie veľmi, ale no. No, dáme to takto. Keď už tak hodnotíme takým spôsobom tie stavby, tak už to tak aj hodnotíme. To mi skôr vypadá jak taký ješko, ale namočený do zelenej farby. A to je jedno. To je ako, čo je? To je nejaká krabička. A v tom je nejaký ksicht nejakého... Chlapca. No jasné. Toto je moje. Toto je moje. Ten... No jasné. Aj keď to veľmi... priznám si, to nevypadá dobre, ale tá hlavička. Ja som bol piaty. No čo ti to lepí? Nice. Ja som vedel. Vždy som na to bol stvorený. Dobre, takže teraz tu počkáme. Lebo, viete čo? Ja dám strich a keď už chceme blížiť k ďalšej hre, tak to dám späť. Takže už som späť. No a o chvíľu začne nám to. Ja už mám tu pripravený normálne mobil s Googlom.
Neviem. Proste, ja neviem angličtinu. Ale nemám wifi. Tak to je mi na nič. Tak to je mi na nič. Ja tu celý čas mám zapnutý Chrome a nemám na tom wifi. No ja som dobrý. Ale teraz asi naopak zvýšim trošku hlas. Ale nie, aha, dobre. Odpočítam. Nie. Ah. A tu je čo? Samozrejme, tak ja ten Raft, ten samozrejme točí budem, nebudem točiť teda ten Scrap Mechanic sériu a vymením miesto Raftu, samozrejme začne to oveľa neskôr, hej. A mohlo by to už začať, však predsa len nenadarmo som to strihol, hej. Naozaj som tu čakal 5 minút, čo je fakt dlhá doba. Ne, ne. Ja to nikdy nejumpnem asi. Chicken, dobre. To ešte viem, čo je. To je sliepka, takže to zoberiem. Toto. Pozrieme, dáme sem trávu. Tak. A... ja im začnem asi stávať, hej. Nie, ja viem, čo spravím. Urobím jej takú drevenú ládičku. Tam je tam seno. Počkaj. Seno. A ešte, no bielu už mám. Super. Ne, to není bielej farby. To je tak, takej. Hoci jaký farby. Tam takej. A ja spravím, jak sedí, hej, vajíčka. Chce. Dnes. A. To bude opera. Ja im tu urobím aj takú cestičku. Aby som to nemusel veľa všetko vyplňovať. Som bol ináč už 5 krát prvý, čo pre mňa je fakt pochvala v solo. Ešte raz to dám. Viem, je to veľmi vysoko, ale tak čo s tým. A sem dáme to seno, hej. Proste hoci ako. Ja si myslím, že ani tú sliepku nedokončím, hej. Viete čo, to potom dokončíme. Teraz ideme na tú sliepku, hej. No takže ona má takto. Tu jej dáme takto chvostík. Nejak tak. Potom tu budeme telo. To samozrejme dáme väčšiu sliepku. Takto. Tak. Tak rozmýšľam, tam bude krídlo, takže tak. Ináč ešte dajte. Dám vám na konci takú súťaž, hej. Ak odpoviete správne, tak ja vám ešte v ten deň napíšem, ak to odpoviete. Ak odpoviete správne, tak môžete vybrať hociakú minihru, akú mám natáčať, hej. Len nie Bridge Builders, alebo z takých serverov. Iba z tohto, Survival Games. OK. No, ja
Ja si robím skôr kačku, ale to je jedno. Tu bude mať zobák. Tak. Bude mať oči. No. Tu bude mať ten hrebienok. Tu má akurát. Tak. A ešte tu má tohle také. Takto. No. A vyzerá celkom dobre. To som ani nečakal. Ten chvost, no, trošku. Pomením. Ne s tým. Ale sem tam ešte takto. Krídla. Tak. No, proste neviem, jak to spraviť, hej, takto to proste nejak dám. Ne, toto, už je blbosť. Aj toto. No, ja to seno dokončím ešte. Rýchle, dávaj. Ešte dole nohy trošku nejak, ne? Či? Proste sem dáme nejaké takto. Akože vajíčka, hej. No ja si myslím, že to celkom vystihuje tú sliepku. A... No. Okej. Okay. Hlaviu. No, ako tak to vyzerá, hej. A, to je pekné. To je pekné. To je pekné. Tak, toto je skôr kačka. Ale... Tak okej, okay, no. Nebudeme zlí, hej. Zase nebudeme až taký krutý, ne? No. Ešte si dáme také dve stavby a potom by som to už ukončil, hej. Ináč som konečne rád, že môžem... Ja som ani nehlasoval. Tak toto. To je ale hrebienok. Keby nemala ten hrebienok, ešte by si ráko. A tá súťaž, no, dúfam, že to je pre mňa, ja si to myslím tak, že to neuhádnete. Ale nemusí to byť. Nie to, ja. To čo je? Fuj. To ani ako sliepka nevyzerá, hej. No, zase ne, to je legendary. Ale ne, ja nebudem hlasovať. Tak to je jedno. Jej. Tie obsidiánové oči mi trošku vadia. Mohol dať z vlny. To je ako môj osobný koment k tomu. No okej. Okay. Ten účes. To mi páči. Tak toto je čo? What the fuck? Ne. To čo je? What the fuck? To čo je? Mimozemšťan. Tak, toto je... To ani slepený, to je nejaký... tlustý.
púšťach. Voldemort. Na ich meno. OK. Tak. Nebudeme predsa na všetkých zlí. Ale tie oči. Ja som bol štvrtý. Čože? To si robíš. Oni sú na mňa zlí. Poj. Ináč budem zajtra v piatok, vy čo vidíte toto video na tomto serveri, a ešte zajtra budem hrať svoju minihru, akú si vyberiem, teda Bed Wars, a budem na lobby 11. Hej. Ale to proste ako, no poviem takto, úplne na poslednú lobbyčku, ktoré tam je, ale nemusí byť zajtra lobby 11, hej. Takže na poslednom lobby, ktoré tam je, budem. No a ja som sa to nakoniec tak rozhodol, že ešte dáme jednu stavbu, hej. Dve stavby, to je ešte už trošku veľa. Čo to je? Dobre. Zbraň. No proste. Medveď. Neklam. Medveď je ber. Ešte aj čo napísali? Noob. No ja tu mám ukázané nejaké zbranie, takže asi zbraň nejaká. No neviem, proste urobím makačko hotovo. Alebo proste nejakú zbraň urobím. Neviem. Hej, tu proste bude na takom skle. Samozrejme napíšte do komentárov, že či sa vám Atomová ríša páči, hej, že či mám vôbec nie pokračovať. No a to teraz idem spraviť nejak. Že tak. Nejak takto nejak, to je bars. Zrejme ono to je z dreva, ne? Je zbraň zbytnú mať drevené oko. Tu dáme proste ne. Tak tu dáme z dreva. A tu je ten taký konček. Samozrejme, tu dám asi ešte. Takto. Sem, tu bude ten spúšťač.
nie. To musíme dať meter. Ale nemám čas to hľadať. Nie. Asi to nehodem. Ono sa tu lepí. Dobre, to je jedno. To je úplne jedno. Vyzerá to ako zbraň. Hlavne nie. Takže sem, no proste tam je rýchle nejaké, že sem nejakú zbraň. Tak. Sem dáme treba. Ne. Treba stať na. Neviem, vlos. Nie. Prečo tu je medveď? Né. XD. Nice. Zbraň. No, je to zbraň. Čo chceš ty Slovák jeden? Ach, ty Slovák. Nič som nepovedal, hej. Slováci sú dobrí. Sú najlepší bez. Lepšie ešte ši. Aha. Samozrejme, všetci českí diváci. Neberete si to zle, hej. Každý podporuje svoju krajinu. Napríklad vy podporujete svoju a vy svoju, hej. Takže. No tak. Ešte, že to není to, čo si myslíte. To čo je? To čo je? Ja som vlastne hlasoval celý čas. To čo? Teraz mi to nevyhádzuj tu. Dobre, už prosím. Nech to už rýchle skončí, ja už to nechci vidieť. A toto má byť zbraň. No. Dá sa povedať, že to je zbraň. No. Samozrejme, už naozaj budem končiť. Aj. To fakt je. Podľa mňa najdlhšie video, čo budem vôbec točiť ešte. Okrem atomovej ríši, tam budú duch. Toto je ruka, hej. No, má to podobu zbrane. Ja som nechcel. Luk. To je zbraň, nice zbraň. Taký meč. By som chcel, ale diamantov. Čo to je? Čo to je? Ja ti dám inventári, už viem, že to robí tento tu hýbko. Či on už robí? Hej, on už robí. To je boomerang. Ale okej.
Nie, 7. Niekedy komentáre sa oplatí čítať. Hej. Daj 100%, tak pozdík. Ha, nedám. Dám 0, dobre. Že si to ty, tak ti dám 0. Teraz som ti tak aspoň 5%, ale dám ti 0. Viem, že si si žiadal. A 9. No. To niečo. Tak nič z toho nemáme. A malý gameriček. Samozrejme, ja dúfam, že sa vám toto video páčilo, aj keď je fakt dlhé. Pokiaľ sa vám páčilo, dajte určite like, po prípade odber. Budem sa tešiť aj u ďalšieho videa. A ešte, najprv tá úloha. Teda hľadanka, alebo proste čo to je. Hej, aby ste mohli mi dať nejakú minihru na budúce video. Na tomto serveri, hej. Na tomto. A ešte zajtra, v piatok, budem na niektorých z tých lobby. Určite na poslednom. Vám poviem, aj ukážem na tomto, aj na poslednom, čo tu bude. Samozrejme, tu je tá otázka. Čo je ládička? Hej. Ak odpoviete správne, môžete vybrať minihru. Takže, ešte raz, pokiaľ sa na video páčilo, dajte like, prípadne odber. A budem sa tešiť aj u ďalšieho videa. Takže zatiaľ, čau.